Moje meno je Mr. Moonlit a dneska budeme hrať Cat vs. Mouse spolu s Adamom. Ahoj. Takže teraz počkáme chvíľku. Ideme našich domčekov. Čiže ideme čakať a ideme sa zatiaľ schovať do našich domčekov. Toto je môj domček, lebo ja mám najobľúbenejšiu farbu modrú a Adamovi sa páči červená. Neviem, či možno ocit mávaš, ale nevadí. Takže snažím sa dosiahnuť 50 odoberateľov, aby som mohla začať robiť streamy. Takže odoberáte, prosím. Aby som mohla natočiť stream a aby ste vy ma viac sledovali. A kto môže a má ma ako rád ako youtubera, tak prosím, zdieľajte ma kľudne na Instagrame, na Facebooku, hoci kde. Kľudne ma pošlite aj vašim friendom. A dáte odkaz, nech odoberajú. To je asi jediný odkaz. Takže vybrali sme si, máme tu camping house alebo toy room a máme tu camping. No to house. Teda house sme. Som myš, ja som v nejakej detskej postielke, idem asi do nej. Idem do tých šuflíkov. Alebo idem do týchto kociek. Ja Alebo za tie kocky. Idem do tých šuflíka. A idem pod posteľ. To musím zabugovať. A budem sa do tohoto šuflíka. Ale nie, pre Cat. Takže cieľom tejto hry je, aby nás mačky vedeli, teda aby nás mačky nechytili. A keď nás chytia, v tejto hre nás zavrú do takej klietky. Ja som tuto zabugovaná. Pod... jak sa to volá? Vaňou. Keď to nezamením. Keď nevidia Mária, ale to je dobré. Ja som takto chytený. Tuto, to sú dvaja. Didi, Adam je chytený. Je pri tebe mačka? Áno. Oh no, ok. Ale ide nie. po schodoch hore. No ja som hore. Takže samozrejme sa pokúsime ísť asi oživiť Adama. Pekný skin, taký by som sa chcela zadať do hry. Čica ma tu nevie dostať. Tu sa antitrolalula. Nebol to typka ožil. A ja som tu bugnutá, to čo je? Tu buglo, really? GG, defeat. Tu je ten parkour. Dostali sme. Dáme cheese, eat the cheese, escape, alebo hide and seek. Dajme toto cheese, escape. Prejavne. Tak dám toto. Takže máme tu znova tú istú hru. Toto by to bola iná galeria. Dobrá hra, akože. Keby sa to tu hraje v takomto. Camping plus ja chcem byť cica. Karinka. Ali. Som na nejakom stánku. Poď tu je červené. Idem sem do toto červeného. Myslím, že to asi niekde Adam. To sú moje skríč.
Takže tu je Adam, jej. Tu skočím asi na hlavu. A ideme sa si čakať. Potom keď budem mačka, tak utíkaj. No safe. Pardon. Takže my sme save, yes sir. Máme 15 čísel. Kde mačka? Takže kým tu zatiaľ čakáme, ako som hovorila, snažím sa dosiahnuť 50 odoberateľov, aby som mohla natáčať stream, takže odoberajte. Prosím. Nezabudnite tu zanechať ten odber. Je to zadarmo, mne to pomôže. A proste ho dajte. Prosím. Prosím, prosím. Snaží sa dosiahnuť 50 odoberateľov kvôli vám. My sme poslední dvaja v hre. Gigi what to get me, no bright. Gigi what to get me. Sice nás usvíca, lebo my vidíme ich. Sice mi to prác. Poďme. Ale Cica sa bojí. Absolutely. Oh my god. Ja som neviem. Ne. Krili, jak ma vidí? Nevidí. Si safe, ne? Hraj. Nemôžem. Som ťa oživila, ona ťa zaschytila. Druhá mačka. Ne. Nevadí. GG. Ja som ťa oživila. Bo ty si sa kúkal do blba. Prosím, ja chcem byť mačka. Ja si to chcem skúsiť, ja som to ešte nebola, proste niečo daj mi. Môžem toho dáme, lebo to môže byť 3 mačky. To by to bolo najlepšie, lebo som sivá. Tu by ma niekto reálne vyzbadal. Ja mám takú. Trapták, game mode, sačej. Prosím, house. Svoje potrobie. Camping. Plus. Ľak. Čo dosť tu ako hore. Ale A ona je zase? zas Karinka. Kde si? To som ja? Poď za mnou, poď na tú loď. Poď za mnou. Ja ti ukážem kam. Ja nejdem za tebou. A mne to sa dá dobre schovať úplne. Ale ja nebudem furt s tebou v vode. Ja sa skovám, kde sa hodne asi nezmestia, čo si myslím ja. Oh my god, ja som jak vysoko. Ja som vyššie. Koho to zaujíma? Ja som tu. Celú mapu. Ja som mačka. Tam si behajú voľno myši.
Niektoré mačky ani o toto skriešenie nevedia, really. Som išla sem asi. Tak tu budem. Asi tu. Kde? Tu kde ten tunel? Podľa mňa nevieš, kde to je, že? Did you want to get me? No, bright. Did you want to get me? Musíme to vyhrať. Zapíchame im tu sam, cica, mica, parádnica, cica, mecaro. Cica, mica, bumbarace, cicaro. Cica, mica, roca, bajuta. Ja som myš a ty si mačka. Hello guys, I'm the here, bye bye. Ideme to tu okúkať troška. Keďže o tejto skríži nevie ani Adam, takže on túto hru našiel prvý, takže on nevie ani, kde toto je. O, tu sú. Tam všade som furt safe. Stay for the last, stay for the last, stay for the last. Mama, shut the mama, shut the 1 minute now. Cica mi caro patajú. I'm dead, sme na konci a tu sa schováme. Safe. Troška som im really pomohol. Môžeš mi myslieť, že som v stene. Ale mačka je blízko tu, takže sa bojím, že ma nájdem. Ale podľa toho, ako na ňu pozerám, je troška taká, že asi ani nevidíte som. Ó nie. Ona ma chytla. Bergoglu. Yes, I'm victory. Vyhrali sme. Dávaj sírky. Hide and seek. To by som takto sa zašla. To by som sa takto skovala. To by sa takto čakala. Ale ja chcem byť cica, myca, parádnica. Yes, somačka. Nice to meet you too. Govorili som mačka. Yes, rib. Brška by dobie zjesť, keby dabadidi. Kid will spawn in shortly. Brška by dobie zjesť, keby dabadidi. Takže mačka má za úlohu chytiť myši. A ja som mačka, takže ideme na vec. Atak. Dobre, takže atak si musíme nachystať. Prvú mačku mám. OK.
Ešte mi chýbajú dvaja. Tak len jeden, bro. Lady, Mr. Lady. Jeden, brosky. Yes, I'm just win. Takže mám 10 kg. Milí diváci, toto video je u konca. Dúfam, že sa vám páčilo. Keď áno, zanechajte tu like, odber na toto video. A čau.